James Reeves tu na SHOT Show 2024, kde Daniel Defense práve narobil rozruch. Tento rok sa atmosféra v Las Vegas dala krájať, všetci čakali na niečo veľké, ale málo kto tušil, čo presne príde. Namiesto ďalšej variácie AR-15 sa všetky pohľady upreli na ich úplne prvú karabínu na pištolové strelivo, Daniel Defense PCC. Pre značku, ktorá je známa svojimi špičkovými puškami, je to obrovský krok do nového segmentu. Odhalenie bolo skutočným prekvapením, prilákalo obrovský dáv a okamžité nadšenie. Ľudia sa tlačili, fotili a natáčali, aby zachytili prvé momenty tejto novinky. Vstup Daniel Defense na trh PCC je veľká vec. Ich povesť kvality nastavuje vysoké očakávania. Každý, kto pozná ich produkty, vie, že tu nejde o žiadny kompromis. Stánok bol plný, všetci túžili dostať sa k novej karabíne, niektorí čakali aj desiatky minút, len aby si ju mohli chytiť do rúk a preskúmať každý detail. Toto nie je len ďalšia hračka na strelnici. Daniel Defense jasne signalizuje, že PCC je teraz vážna platforma pre súťaže, domácu obranu aj profesionálne použitie. Ich vstup môže zmeniť pravidlá hry v celom segmente. Keď DD niečo postaví, viete, že to prešlo rokmi výskumu a vývoja. Ich inžinieri a dizajnéri strávili nespočetné hodiny testovaním, ládením a zdokonalovaním každej súčiastky. Energia bola elektrizujúca. O tejto zbrani hovoril každý. Diskusie o parametroch, dizajne a možnom využití neutíchali ani po skončení prezentácie. Svet PCC čakal na špičkového súťažiaceho a Daniel Defense práve dodal. Mnohí profesionálni strelci už teraz plánujú ako novinku zaradiť do svojho arzenálu. Ich nekompromisný prístup znamená, že toto nie je polovičné riešenie. Každý detail, od spracovania po funkčnosť, je na najvyššej úrovni. Z toho, čo sme videli na SHOT Show, možno práve nastavili nový štandard. Daniel Defense ukázal, že aj v roku 2024 dokáže prekvapiť a posunúť hranice toho, čo od PCC očakávame. Poďme si to rozobrať. PCC znamená Pistol Caliber Carbine, teda karabína na pištolové strelivo. Je to strelná zbraň puškového typu, ktorá strieľa pištolové náboje ako 9 mm, čo vám dáva stabilitu pušky s muníciou do pištole. Prečo sú tak populárne? Nízky spätný ráz, cenovo dostupná munícia a sú jednoducho zábavné na streľbu. PCC dominujú v súťažnej streľbe vďaka svojej rýchlosti a ovládateľnosti. Pre domácu obranu ponúkajú lepšiu presnosť a menšie riziko nadmernej penetrácie ako pušky. 3 body kontaktu uľahčujú manipuláciu, dokonca aj pod stresom. PCC spájajú presnosť pušky s praktickosťou pištole. Nie divu, že sú všade. Takže, čo je na Daniel Defense PC také zvláštne? Nie je to upravená AR-15, je to účelovo postavená platforma, ktorá sa začína v kalibri 9 mm. Veľká inovácia. Systém hydraulického oneskoreného záveru pre mimoriadne hladkú streľbu s nízkym spätným rázom. Má 16-palcovú hlaveň kovanú za studena a patentované ústie hlavne pre rýchle následné výstrely. Šikovný ťah. Používa zásobníky CZ Scorpion Evo 3. Spoľahlivé, cenovo dostupné a široko dostupné. Dostanete charakteristické doplnky od DD, ľahké predpažbie M-Lock a kompletný pripravený balík. Každý detail je prémiový, od ovládacích prvkov až po konštrukciu. Toto je kvalita Daniel Defense, od vrchu až po spodok. Vezmite do rúk DPCC a okamžite pocítite dokonalú rovnováhu. Je pevná, stabilná, no zároveň ľahká a rýchlo sa s ňou mieri. Každý pohyb je prirodzený, či už ste na strelnici alebo v dynamickej situácii. Táto zbraň bola navrhnutá tak, aby ste sa s ňou cítili sebavedomo už od prvého dotyku. Tenký, ergonomický profil predpažbia umožňuje bleskurýchle prechody medzi cieľmi bez námahy. Pri rýchlych streľbách oceníte, ako ľahko sa zbraň ovláda a ako presne reaguje na každý váš pohyb. Vďaka tomu je ideálna pre športových strelcov aj profesionálov. Plne obojstranné ovládacie prvky znamenajú, že je pripravená pre každého strelca v každej situácii. Či ste pravák alebo ľavák, všetky dôležité funkcie máte vždy na dosah ruky, čo zvyšuje bezpečnosť aj rýchlosť reakcie. Matové, ostré ovládacie prvky a texturované uvoľnenie zásobníka ukazujú skutočnú pozornosť venovanú detailom. Každý prvok bol starostlivo navrhnutý tak, aby ste ho našli a ovládali aj v rukaviciach alebo v stresových situáciách. Voľne plávajúce predpažbie M-Lock je nielen silné a ľahké, ale aj ideálne pre moderné úchopy a montáž príslušenstva.
Umožňuje vám prispôsobiť si zbraň podľa vlastných potrieb, či už ide o svetlá, lazery alebo bipody. Nepretržitá Picatinny lišta a dostatok slotov M-Lock ponúkajú nekonečné možnosti prispôsobenia. Môžete si pridať optiku, mieridlá alebo ďalšie doplnky presne tam, kde ich potrebujete. Vetranie udržuje hlaveň chladnú počas dlhých streleckých seáns, čo znamená vyššiu spoľahlivosť a dlhšiu životnosť zbrane. Aj pri intenzívnom používaní zostáva zbraň komfortná na držanie. Nastaviteľná pažba a pohodlný úchop sú štandardom. Nie je potrebné žiadne vylepšenia. Každý strelec si vie nastaviť zbraň presne podľa svojich preferencií, čo zvyšuje komfort aj presnosť. Celá platforma pôsobí súdržne, rafinované a pripravená akciu. Každý detail je premyslený, všetko do seba zapadá a vytvára zbraň, na ktorú sa môžete spoľahnúť v každej situácii. Je to zbraň, ktorá sa cíti rovnako dobre ako strieľa. Spojenie rýchlosti, komfortu a precíznosti robí z DDPC ideálneho partnera pre každého, kto hľadá spoľahlivosť a výkon bez kompromisov. Daniel Defense je známy nekompromisnou kvalitou a PCC nie je výnimkou. Púzdrá záveru sú obrábané z hliníka 775 T6, silné, ľahké a pevné ako skala. Lícovanie a povrchová úprava sú bezchybné, s nulovou vôľou medzi dielmi. Závorník je špeciálne navrhnutý pre hydraulický systém a potiahnutý pre hladký chod a ľahké čistenie. Každá súčasť od kolíkov po prúžiny pôsobí robustne, žiadne kompromisy. Hlaveň kovaná za studena je hustá, odolná a chromovaná pre dlhú životnosť. Ťažké povlaky chránia pred koróziou a opotrebovaním. Toto je vojenská konštrukcia v PCC. Prémiová cena vám kúpi pokoj a spoľahlivosť za akýchkoľvek podmienok. Je to nástroj postavený tak, aby vydržal celý život. Rozruch na SHOT Show bol ohromne pozitívny. Strelci sa rozplývali nad mäkkým spätným rázom, jeden ho dokonca prirovnal k D-22. Továrenská spúšť je ostrá a pripravená na súťaž, čo vám ušetrí vylepšenie. Voľba zásobníkov Scorpion bola všeobecne chválená pre cenovú dostupnosť a dostupnosť. Experti sa zhodli, cena bude prémiová, ale funkcia a kvalita ju ospravedlňujú. Celý balík, hladký chod, skvelá spúšť, šikovná ergonómia, vyvolal skutočné nadšenie. Daniel Defense nepostavil len ďalšiu PCC, postavili nový štandard. Prvé dojmy naznačujú, že toto by mohol byť nový král kopca. Trh z PCC je preplnený ťažkými váhami ako JP-GMR-15 a BNT GHM-9, ktoré si vybudovali silné meno vďaka svojej spoľahlivosti a výkonu. Tieto modely sú často prvou voľbou pre profesionálnych strelcov aj nadšencov, ktorí hľadajú špičkovú kvalitu a presnosť. Medzi ďalších silných hráčov patrí aj SIG MPX, ktorý je známy svojou modularitou a výbornými výsledkami na súťažných strelniciach. JP-GMR-15 je obľúbená v súťažiach vďaka svojej presnosti a rýchlosti, čo z nej robí stálicu medzi elitnými strelcami. Daniel Defense však prichádza s inovatívnym hydraulickým systémom, ktorý ponúka ešte hladší spätný ráz než konkurencia. SIG MPX je známy svojim plynovým piestovým systémom, ktorý znižuje zdvih hlavne a zlepšuje ovládateľnosť pri rýchlej palbe. Daniel Defense PCC využíva ergonómiu Air štýlu a kompatibilitu so zásobníkmi Scorpion, čo mu dáva výhodu v známosti ovládania a dostupnosti príslušenstva. BNT sa píši švajčiarskou precíznosťou a inžinierstvom, ktoré sú rešpektované po celom svete. BNT však prichádza s vyššou cenovkou a menej známymi ovládacími prvkami, čo môže byť pre amerických strelcov výzvou. Daniel Defense sa profiluje ako špičková americká alternatíva, ktorá kombinuje inovatívnu technológiu s užívateľsky prívetivými ovládacími prvkami a dostupnejšou cenou. D-Day PCC je navrhnutá pre strelcov, ktorí chcú to najlepšie z oboch svetov, vysoký výkon, spoľahlivosť a zároveň známosť ovládania. V tejto prémiovej triede je Daniel Defense vážnym uchádzačom, ktorý dokáže konkurovať aj tým najlepším. Trh je síce tvrdý a konkurencia silná, no povesť Daniel Defense, ich dôraz na kvalitu a šikovné dizajnové voľby ju odlišujú od ostatných. Pre mnohých strelcov bude DDPCC jasnou voľbou. Je to nový vyzývateľ so skutočnými zubami, pripravený zaujať miesto medzi elitou PCC sveta. Čo odlišuje Daniel Defense PCC? Je to súčet šikovných volieb a skutočnej inovácie.
Systém hydraulického oneskoreného záveru je skok vpred, mimoriadne hladký, rýchly a presný. Je to kompletný balík, prémiová hlaveň, vynikajúca spúšť, obojstranné ovládacie prvky a špičkové doplnky. Všetko štandardne. Kupujete systém pripravený na súťaž alebo obranu, nie sú potrebné žiadne vylepšenia. Značka DD znamená preukázanú kvalitu a zákaznícku podporu. Používanie zásobníkov Scorpion je krok zameraný na strelca, žiadne proprietárne bolesti hlavy. Je to kombinácia špičkovej technológie a známej AR ergonómie, vďaka ktorej je prístupná a pokročilá. Daniel Defense dodáva PCC, ktorá je inovatívna aj praktická. Takže, bude Daniel Defense PCC hitom? Všetky znaky naznačujú áno. Je to nový štandard. Kombinuje inovácie, kvalitu a funkcie zamerané na strelca. Výkon je vynikajúci a hydraulický systém je skutočnou zmenou hry. Cena bude prémiová, ale vážni strelci uvidia hodnotu. Je pripravená ihneď po vybalení, čo vám ušetrí na vylepšeniach. Daniel Defense počúval strelcov a dodal PCC, ktorá je praktická aj špičková. Toto nie je len ďalší produkt. Je to vyhlásenie, že Daniel Defense je tu, aby viedol trh